Škola je veľkou súčasťou nášho života. Nehovorím len o základnej, strednej alebo vysokej škole. Celý život sa niečo učíme a preto si v dnešnom videu povieme zo pár tipov, ktoré vám pomôžu ľahšie sa učiť nielen v škole, ale aj v živote. Či už sa chcete naučiť nový jazyk, hrať na nejaký hudobný nástroj alebo len chcete mať dobré známky v škole, najdôležitejšia vec je sústredenie. 95% vecí v našom živote robíme podvedome a preto sa nemôžeme čudovať, ak sa naša pozornosť stratí pri čítaní knihy alebo pri počúvaní prednášky. O tejto téme sa dá hovoriť veľmi veľa, no základ je jednoduchý. Pokiaľ sa naučíte ovládať vašu myseľ, aby sa sústredila na vec, ktorú práve teraz robíte, dokážete sa naučiť čokoľvek oveľa rýchlejšie. Pre zlepšenie koncentrácie existuje mnoho cvičení od meditácie, počúvania klasickej hudby až po prechádzky v prírode. Ďalšia, no tiež veľmi dôležitá vec pri učení je odstránenie všetkých vecí, ktoré vás rozptýľujú. Vždy, než sa začnete učiť, si utriete všetky vaše veci. Naplánujte si, čo sa budete učiť ako prvé, čo k tomu potrebujete a podobne. Rovnako si urobte poriadok okolo vás. Či už na stole, alebo ak robíte na nejakom projekte, tak na počítači. Budete vedieť nájsť všetko, čo potrebujete a nebudete zbytočne strácať čas a sústredenie. Ďalšia vec, ktorá vám pomôže pri učení, je spoločné učenie. Keď si nájdete niekoho, s kým sa budete učiť, môžete mu vysvetliť veci, ktoré vám idú lepšie a naopak. Nielen, že sa toho viac dozviete, ale zároveň si precvičíte to, čo už viete a tak ľahko to nezabudnete. Nezabúdajte na pitný režim. Trochu neobvyklý, no veľmi dôležitý tip. Veľa štúdií dokázalo, že dobrý pitný režim pomáha pri učení. Mozog musí byť dostatočne hydratovaný, aby fungoval rýchlo a zdravo. Odporúčame pohár vody každých 30 až 40 minút. No samozrejme sa prispôsobte vášmu telu, to vie najlepšie, ako sa k nemu máte správať. Keď už sme pri tom našom tele, pravidelný pohyb podporuje našu schopnosť učiť sa a pamätať si nové veci. Vykonávanie pohybovej aktivity 30 minút denne, 3-krát do týždňa, dokáže zlepšiť všetky vaše výsledky nielen v škole, ale v akejkoľvek oblasti učenia. A ako bonus sa budete cítiť lepšie a budete zdravší a silnejší. Ďalší tip, na ktorý si možno budete musieť zvyknúť, je vytváranie skratiek a rôznych prepojení. Takisto ako sme odporúčali pri spoznávaní nových ľudí, aj tu pomôže, keď si budete spájať veci, ktoré sa vám zdajú podobné. Meno panovníka, ktoré si musíte zapamätať na dejepis, si spojíte s menom kamaráta, ktorý neustále niečo pokazí a podobne. Ako náhle si nebudete vedieť spomenúť, kto to bol, v hlave sa vám vyjaví váš kamarát a automaticky si spomeniete meno a všetky udalosti s ním spojené. A samozrejme, veľmi užitočná pomôcka. Vytváranie skratiek podľa začiatočných písmen. V, S, P, Z. Veľmi silná pomôcka zapamätávania si. Skratku si môžete vymyslieť naozaj z hocičoho. Vymyslite si skratku ku každej dôležitej veci, ktorú si musíte zapamätať. Snažte sa, aby mala skratka čo najviac spoločného s vecou, ktorú si chcete zapamätať, ale aby vás nejakým spôsobom zaujala. Či už je to niečo vtipné, odkaz na spomienku z minulosti a podobne. Kreativite sa medzi nekladú. Teraz si spomente, kto vo vašej triede sedí v predných laviciach. Zamyslite sa a pochopíte, že tam väčšinou sedia spolužiaci, ktorí sú neustále ponorení do knižiek. Či už ste v škole, alebo na nejakej prednáške, sadnite si dopredu. Mýtus, že frajeri sedia vzadu, je dávno preč. Frajeri sedia vpredu a chcú sa niečo naučiť a posunúť sa dopredu. Ty si frajer, pretože pozeráš toto video a ak by si sa chcel posunúť dopredu v nejakej oblasti, nezabudni to napísať do komentára a radi o tom urobíme video. Ďakujeme vám za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.